Je tu ďalší diel série Rondvo Quiz. Mám 5 životov, 25 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Opera v Sydney. Dal by som 73. Asi to tak aj bude. Kto je autorom knižnej verzie Zelená míľa? To by malo byť King. Židovská modlitba. Tebňa je synagoga. Hlavné mesto Venezueli Caracas. Každý človek na 4 deň vydrží nejesť, mal by vidieť svaté prasiatko. Základná súčasť počítača nie je odpadkový kôš. 1, 2, o 1, o 8, o 27, to sú mocniny 3, 27, potom 4 na 2, 4 na 3, to je 64, 5 na 3, 125, keď to dám dokopy, 226. Pepek špenát. Sapfo Lesbos MiG-21 Jiří Macháček Kosovo Balkán Pokrmy pre diabetikov Dia Pesničku má Středisková Stenek troška. Otáznik zelený, ideme na oranžové 11, 19, 29, je dokopy 11, 19, 29, zelené 15, plus 8 je 23, a keď tu má byť 29, tak 6. No, dal by som okolo z tých 700. To by bolo zle. 476. 476. Opera Sydney 73, ale to je 476. Big Lamborghini. Trezor. Perský záliv, najvyššia hora Ruska, Elbrus. Koľko zápaliek treba presunúť? 7 plus 7, 0. 7 plus 1, alebo miesto 8, takže 1. V Kanade nie je Boston. Proces Franz Kafka Draslík Banány Banány má Draslík Žiarlivý manžel Turek Čo sa nepečie na Vianoce Mazanec To dám dokopy, pôjde tam takéto niečo. A vedľa toho taký pásik. Že by táto peťka poznala sa mi. Osma bábovky. Radka Třeštíková. Radka Třeštíková. Osma bábovky.
Pompeje, sopka. 79. Pompeje 79. Mesijac, zema. Za mesijac, kada je to mesijac? Počkaj. Meni to ako... Sunko, mesijac za mesijac. Upslova sam anglického krala napisal hrabal. Matka svetého Václava Drahomíra. Dáme. Som zvedavý, čo to je. Lenku Ludmilu. Ludmila. Je to 5-násobok, takže 5-násobne menej, to je 70 podobné. Dvojnásobok, takže polovička, to je 50. Toto chcem. Mal by v Sixtinskej kapelne Michelangelo. Mal by to byť Michelangelo, ale vymeníme otázku. Druhý prezident bol Beneš. Monarcha stiahovali, to by mal byť asi Motýl, ale meníme o 1, o 4, o 9, o 16. Druhé mocniny, na 7 mocniny, na 5, to je 25, 40 plus 25 je 65. 13. december, Sveta Lucia, aby som dal Sveta, ale dáme nápovedu. Kto nehral, Bartoška. Nechcel som byť riskovať pri tejto úlohe. No takéto, to malo byť Chile. C-čko. Skákal pes. Ses oves. Aliaška. USA. Ikaros. Bosk. Eso. Rockford nebol dobrodej. Titanic. 15. apríla 1912. Kolegom Kremien, Kaj Chocholovšík. Európsky súd pre ľudské práva Hágu. Alebo Štrasburku. Napíšem do Štrasburku. Dáme vymeniť. Oko dostane 27. 4x8 je 32. A učítam 5. 32 minus 5 je 27, 18. Učítam 8. Vyzerá to byť tak. 36 a učítam 9. To je 27. Plus 9 je 36. Tak. Takže chvost musí byť nahor, takže jednotka ide fuč. Aj 5 ide fuč, aj 6 ide fuč. Iba 2, 3, 4. Nepasujú ruky, ruky nadol, musia byť ruky nahor, vyzerá to byť na dvojku. Známa hra Dosti a Sásky, Monopoly. Čo sa mne patrí, trojuholník. Všetko vyzerá byť také pravidelné a toto je obložník, tá štvorka. Tak dáme štvorku. Ľudí modela sa nehodí. Nehodia tepláky. Ktorá kocka?
zložením. Peťka. Tá trojka by tam aj mohla byť, aj tá dvojka. 5, 3, 2. Ja som dal hneď ťačko. Dobre. Balón. Ideme takto. Pečko. Panda, čierna a biela. Anna Zaňáková, Lucie, biela. Čo sa tam nenachádza? Tento detko, to je tam asi tu. Tento čajník. No čajník, to je tu. Tu balón je tam. Toto. To nevidím nikde, Bčko. Jedna, dva, šesť, o jedno, o štyri, o deväť, o 16, druhé mocniny, 25, 57, 25, 56. Petrohrad. No. 1703. Taký celkom pekný dátum. Neviem, v tom období či nevznikla nejaká univerzita. Hekla na Islande. Pes je 3. 3x3 je 9, mačka by mala byť 2, 3x4, dobre, mačka je 2 a tiger 1. Tiger 1, mačka 2, 1x2 je 2. Skener prevodu fyzickej predlohy do digitálnej. Vírus infikujúci baktérie, bakteriofag. Futbalové družstvo 11. Výrobca náradia. Husqvarna. Abba. Švédsko. Zemepisne zemne patrí. Čierna hora. Vatikán. Andora. Bosna a Hercegovina. Gruzínsko. 5. Ktoré dva tvary sem nepatria, to si musíme pozrieť, z akého rohu to ide. Keď to aj otočím, tak z jednotke to ide z pravého rohu. Dvojku keď otočím, to pôjde tiež z pravého. Trojka, to už je otočené z pravého, takže hľadáme ľavé. Štvorka je ľavé. Aj 5-ka bude ľavé, 4-5. Portugalsky sa hovorí v Brazílii. Ultrazvuk vyšší ako 20 000 Hz. Rašidové maslo a džem. Leonardo da Vinci, Florencia. Karol IV. Bol ženatý 4-krát. Na Šumave pramení Vltava. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50. Tri, dva, jedna, jedna. Trika dva je šesť.
až to desčítať a potom vynásobiť. 6 krát 3 je 18. 5 krát 4 je 20. 5 krát 4 je 20. Je to tým smerom. Nedá sa to dať nejako až takto 2. 6, nie, dobre. Takže 6 krát 4 je 24. Toto nie je. 5 krát 4 je 20. Bába. Skok do výšky. 2 kocky, 2 kocky, 3, 1. 2, 2. Sú 2, 2, 3, 1. Aby to mám také, toto. 3. Kofeín v čaji je teín. Bretonsko, Francúzsko. Nenájdete v Anglicku, Versailles, to je v Paríži. Svetelný zdroj vydáva svetlo. Hrad Templestein. Keď sa tak volá, pasvali k tomu templári. No. Taj Mahal, India. Stredozemí. Pyšne kozmické Neruda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pravotec Čech, Žip, Putin. 2000. 2000. Hlavné mesto nie je Petrohrad. Trikrát 8 je 24. Tento minus som určite tam 36, minus 15 pasuje, 27, minus 6 pasuje. 2 krát 1 sú 2, 2 minus 4 je minus 2. Medzi zakladajúce štáty EU nepatrí asi Grécko. Dobre. My všichni školou pomíny. Mona Lisa. Leonardo da Vinci. Microsoft 75. Nemecko. Najmenšie číslo presunutím zápalek 4 jednotky, to nedostanem, 3, 3, 9, 3, koľko presunutím zápalek 2, 3, 3, 3 môžem dostať, najmenšie číslo, 3, 3, 3. Policajt. John McLean, Francúzsko, Anglicko, Quentin Tarantino, nehanebný, smrtonosná zbraň, Blízky východ, tam nepatrí India, top tradícia, odpovednosť, prosperita. Slovenská producentka v porote. Lenka Slaná.
Michal Vývek nenapísal. Musíme si pomáhať. Čechomor promení Lenka Vysilová. Cez Brno pretekajú. Som na to zvedavý, tak si to dám. Sradka, kde je Svitava a Sradka. Svitava, Sradka. Svitava, Sradka, Brno. Svíti. Neumannová behu na lyžiach. Svitava, Sradka, Milenec, Lady Pento, Lorenz. 0,66. Dní maj to je, alebo apríl, jún, homo sapiens, človek múdry, rozumný, tu nevidím, to dáme múdry, slimák je v uchu, táto dierka nie, takže jednotka fuč, tu je malé tykadlo, 1, 4 fuč, žeska kvôli tomu, to zostáva 2, 3, 5, 5 fuč, zostáva 2, 3, malá, to je trojka. Turkmenistan, Ázia. Karlova univerzita, 1348. 1348 Tomáš Enge, 1348 Trce Cielna, Aniel Petrolenel, Ivan Trojan, Pečarské more, to je tam. Severnom Ladovom by som dal. Oregano, bokový list. Nie? Pamajorán. Oregano, Pamajorán. Oregano, Pamajorán. Prvá chyba. Koľko takýchto? No. Dva. A v tom, koľko sa jej takto môže dať? Jeden. Ja si potadia auto. Dva to zaplnia. 2, 4, 6. Ešte krát 2. 12. 12 by som dal. 16. A to znamená, že sa im musí takto 8. Viete, áno, 8, 8, 2, 16. Neviem. To bolo zbytočné. Malá morská vila, Andersen. Súčet, takže bude tam tak a ten druhý cesta. Toto. Toto. Toto len je to otočené, nie? Štvorka. Priestupný rok 366. Pelišky a žebejk. Priepasť macocha. Čo neoznačuje štýl obliekania, chudoba. No, trojka, peťka je otočená opačne, tu mi nešlo, dvojka, peťka, dvojka, peťka, tu by aj šlo, dvojka, peťka, a dostane sa tam tá jednotka,
že by Bčko, nie som si istý, dobre, ostro sledované vlaky, Chanuka je židovský sviatok. Ktorý kraj má najmenší počet obyvateľov? Karlovarský. Tridsaťročná vojna by mala trvať 30 rokov. O 1, o 4, o 9, o 16. Druhé mostiny 25. To je 71. Alebo 61, 61. Meč kráľa Artuša, Excalibur. Na čo Ivana premenil kúzel na medveďa? Počet rozdielov už je rovnaké, dobre. Ten jazyk, iná farba, chvost dlhší, to je 2. Toto 3, našiel som len 3. Takéto ani nie je. 1, 2, 3, čo by mohlo byť štvrté. No je rovnaké, toto rovnaké, farba rovnaké, oči rovnaké, no neviem, tam teda 4, 5, 1, 2, 3, preboha, kde sú tu dve ďalšie veci, oči rovnaké, farba rovnaká. Je tu toho tak málo, ale nevidím to. 5 dokonca. Dobre, životy ubúdajú, už len 2. Laurentium R. Astat AS alebo AT. Väčšina elektrickej energie z vodných elektrárov je Rona. Opäť rozdiely. Takže ideme na ten hrad. Zastavka je vchod druhý. Oči chýbajú tretí. Oblečenie rovnaké. Vita na všetko. Tak zatiaľ 3. Oblečenie rovnaké, že by len 3. No. Nič iné, nevidím 3. Aha. 4. Čo ešte? Zastavka 2, oči 3. Gitara. Rovnaké oči ofina, oči rovnaké a topánky 4. Dobre, posledný život. Som myslel, že dojdem do konca bez problémov, ale nie je to takto, že takto, potom jeden štvorček. Takto jeden štvorček, vyzerá to byť na šesku. No a máme archa Ararat. Česká spievačka Vondráčková. No tu môžem tie životy získať, ale 7 ťažkých, juj. Najvyššia hora Orlický hôr. Neviem.
Anjel páne, neviem, čo bude na miesto otáznika. Česká, čítam čísla 3, 6, a tam je nejaké násobenie. 3, sčítať a potom mi nasobiť 3, 6, 12, 25. Tak keď to sčítam, to bude 25 pri tom bielom. Keď sčítam čierne, 2, 15, 18, 27. 25 krát 27. 7 krát 5 je 35, 13, zostane 14, 17, 2 krát 5 je 10, 5, 5, 7, 6, 7, 5. Také nič tu není. 25, 27, 35, 3 nám zostali, 10, 6, 7, 5. My som to sčítal, 3 plus 3 je 9, plus 6 je 15, plus 13 je 28, 6, 2, 3 a 3 je 6, plus 6 je 12, 25, dobre. To je 27, 15, 27. Tak čo, keď by som tie čísla vynásobil, 3 krát 3 je 9, krát 6 je 54. 54 krát 13. 4 krát 3 je 12, 5 krát 3 je 15, 1 je 16, 4, 5, 2, 0, 702. Takže vynásobiť o 2, o 4, o 6, o 8, to bude 50. Hlavné mesto Bosny a Hercegovina. Sarajevo. Vyhoníme to. Český tenista sa dostal 9 k nás. No najlepší bol Lendl, tak musíme Lendl. Najväčšie moravské mesto je Brno. Väčšie ako Ostrava. Najvyššia hora na Slovensku, Gerlachovský štít. Ivan Hlinka bol hokejový tréner. Ktorý znak chýba? Štvorec 4, trojuholník 3. Dobre, tak toto bolo dôležité. O 1, o 8, o 27, takže tretie moc snený, potom 64, áno, ďalšia tretia moc snená je 125, dokopy 236. Hemingway nenapísal, na západe nič nové. To bol remark. Ešte 5. Kuhársky recept. Toto. Alebo toto. Nie som si istý. Dobre. 1 byte 8 bitov. Norsku. Norská koruna. Vít Jarošovský pivovar. Že by alkohol, ale neviem. 5 Ačok je 50, takže 1 Ačko je 10. B to vypadne, takže minus B plus 10 dáme na druhú stranu, to bude 40, B sa rovná minus 40. Minus 40. No, takže A 10. Bčko minus 40, to je 2 bčka, to je minus 80, plus 10 je minus 70, C je 220. A teraz 2A, to bude 20, 2B minus 80 a C tých 220. Takže to je minus 60, 220 minus 60 je 160, nie? Dečín.
Liberecký alebo stredočeský. Dečín, Ústecký. Ústecký kraj. Jarmulka Kipa. Jarmulka Kipa. 8, 14 plus 8 je 22. 22. písmeno. Tak ideme si to napísať. Takže Ačko prvé, Bčko druhé, Cčko tretie, Dčko štvrté, Ečko piaté. F, G, H, I, J. J je 10. K, L, M, N, O. O je 15. P, Q, V, R, S, T. 5, 10, 15, 20. To je 20. U 21. V 22. V je 22. V je 22. Až Karlovarský. Žltá farba. Belgicko. Bauhaus. Nemecko. Čo bude na miesto otáznika? 8, 8, 4, 6, 4, 8. No. Aká je tam súvislosť? Nevidím žiadno. 16, 10, 6, 8. 16, 10, 6, 8. Keď tedy sa násobím 64, 24, 8, 0. Neviem čo s tým. 0 alebo 6. Dáme 6. Nie, 0 tam mala byť. Prečo? Keď to ščítame, prvý riadok 24. Spodný. 14, 16, 0, 0, alebože 8 krát 8 je 64 zo spodu, 4 krát 6 je 24 zo spodu, 4 krát 2 zo spodu je 8, 8 krát 0 je 0, no môže to byť tým, tak aspoň som na to prišiel. Staré povesti české, Jirásek. Ázii neleží Džibutsko, to by malo byť Afrike. Na ktorý dátum prípada každoročne nový rok, 1.1. Lancia Taliansko, Batman, Bruce Wayne. Slnečný Sengok. Stredozemí. Ross Carol Ben. V podstate spokojnosť.